Artikel hat das Wort Weihnachten. Der, die oder sogar das. Slovenské slovo Vianoce je pomnožného čísla. Čiže poviem, Vianoce sú najkrajším obdobím v roku. V nemčine je to ale úplne inak. Nemecké slovo Weihnachten je jednotného čísla. Čiže Weihnachten ist die schönste Zeit des Jahres. Ale vráťme sa teraz k tomu členu. Der, die alebo das v skutočnosti je das Weihnachten. Ale vo väčšine prípadov sa slovo Weihnachten používa úplne bez členu. A teraz dávaj pozor. Pokiaľ niekomu praješ krásne Vianoce, tak to už nie je das Weihnachten singulár,